Išlo o 2 bungalovy v okrese Senec, v obci Studené. Predávali sa naraz. Boli to pozemky vo výmere 700 m2, zastavená plocha 125 m2 a išlo o predaj holodomov. Keď som to začal riešiť, som bol v celkom takej nepoznanej situácii. To znamená, že prvýkrát som riešil stavbu rodinných domov, a teda na biznis účel. Najviac mi behalo hlavou, či robím správnu vec, či vyberám správne projekty, či som celkovo zvolil správnu lokalitu. Na začiatku bolo najťažšie zvoliť správny projekt, nastaviť správnu cenu, nastaviť stratégiu predaja. Rodinných domov samozrejme aj s pozemkami. Najviac som sa obával dĺžky predaja. Najväčší otáznik bol, či naozaj vôbec dané nehnuteľnosti predám. Naozaj toto bolo vtedy také podstatné, lebo viem, že sa veľmi ťažko predávali. Ten pocit som nadobudol vtedy, keď zo strany realitnej kancelárie mi bola, keďže som nikdy takéto niečo nerobil, mi bola navrhnutá celá tá stratégia a od fotenia cez návrhu ceny, cez doporučenia, cez realizácie, cez inzercie, doslova celý tento balík, tak vtedy som stal taký ukľudnený. Videl som potom, jak to vyzerá, keď to ešte nešlo von, ale išlo to tak akože nahrubo. Bol som s tým veľmi spokojný a vtedy som bol presvedčený, že určite to dobre skončí. Realitná kancelária mi povedala presne, že čo je rozumné, ktorá cena je rozumná a ktorá rozumná nie je. A naozaj ten inzerát, aj teda celé to nafotenie bolo profesionálne spravené a vyzeralo to veľmi dobre. A ja som to všetko vždy vlastne porovnával s inými inzerátmi a s inými domami. A zo strany toho realitného maklera to chcelo veľmi pevné nervy v niektorých momentoch teda. Z môjho pohľadu to prebiehalo veľmi profesionálne. Ja som sa vlastne na obliadkách nezúčastňoval. Iba realitná kancelária mala vlastne zelenú odo mňa. Ja som sa vlastne zúčastňoval už len potom na podpisoch u notára a pri predaji nehnuteľnosti. Cítil som sa, že to bola taká moja prvá veľká skúsenosť s takýmto niečím, takže cítil som sa naozaj spokojne, odľahlo mi, že teda tento projekt je úspešne za mnou. Človek sám, ako fyzická osoba, si nevie takto spraviť ani inzerciu, ani nafotiť si to takto profesionálne, ani nemá takú kvalitnú techniku, ani nemá také skúsenosti. Nevie, ako fotiť, nevie, ako osvetľovať, nevie, čo fotiť, nevie, čo dať do popisu, aj keď si myslí, že vie. Nevie, týchto inzerátov je naozaj veľa. Napríklad na nehnuteľnostiach je veľmi veľa a nepredávajú sa tie nehnuteľnosti, lebo sú tam proste dlhé mesiace. A niekedy mi to naozaj prípada, že bude nereálna cena, alebo ten dom je naozaj nafotený veľmi zle, alebo ten pozemok. Dneska by som to riešil všetko úplne inak. Ja by som sa už naozaj dopredu, ešte pred vôbec realizáciou tej stavby, radil úplne so všetkým, priamo s realitnou kanceláriou, ktorá by to predávala. Teda čo postaviť, jak zariadiť, za jakú cenu, čo sú očakávania. Toto som ja voľakedy vôbec nerobil, robil som to až pri dokončení vlastne. Čo bola vlastne najväčšia chyba. Osobne si myslím, že peniaze zaplatené realitnej kancelárie nie je vyhodený výdavok. Je to investícia. Je to investícia do celkovej ceny nehnuteľnosti. A musíte sa na to pozerať tak, že naozaj tá realitná kancelária investuje svoj čas a sama sa snaží predať ten dom ako svoj, lebo chce mať úspešného klienta, ktorý je on sám spokojný a oni sami chcú byť za to ohodnotení s dobrou recenziou.